Citroen C4 Picasso prichádza na slovenský trh. Model, ktorý je predznačovaný, ste videli na ženevskom autosalóne. Štúdia názvom Space. Takže toto auto prednaznačilo, ako bude vyzerať sériové vozidlo Citroen C4 Picasso. Pravdepodobne viete, čo očakávame od tohto vozidla. V kategórii vozidel Monospace bola značka vždy výrazne zastúpená od roku 1999, kedy bolo prezentované prvýkrát vozidlo Xara Picasso. Potom nasledovali modely Grand C4 Picasso, C4 Picasso a C3 Picasso, trnavský výrobok. Toto vozidlo sa vyrába jedine v Trnave, to asi viete. Tak v tomto segmente má značka už 3 milióny predaných kusov. Myslím si, že je to dosť výrazné číslo na to, aby nás to oprávňovalo povedať, že v kategórii monospaceov sa nám bude dariť, respektíve dúfam, že sa nám môže dariť. A toto je prvé vozidlo, ktoré je postavené na modulárnej platforme úplne novej, EMP2.